Stredisko environmentálnej výchovy Dropie sa práve vďaka projektu Living Lab obohatilo o nové interaktívne prvky. A základom našej činnosti doteraz bol ten priamy kontakt s prírodou. A vďaka týmto novým interaktívnym prvkom máme možnosť prepájať tú mladú generáciu aj s tými zážitkami v prírode. Jedným z nich je práve virtuálny náučný chodník, vďaka ktorému deti objavujú rôzne miesta a hlavne veci alebo opatrenia, ktoré sme realizovali v rámci tohto projektu. A tento virtuálny náučný chodník nám doplňa strategická hra, kde skôr ideme možno do takej, dúfam, že blízkej, alebo verím, že do blízkej budúcnosti, kde deti budú mať možnosť pretvárať tú krajinu tak, aby lepšie odolávala klimatickým zmenám. Nachádzame sa v areáli v Dropie. Práve pri tomto hmyzom domčeku sa nachádza jedno zo stanovíšť náučného chodníka Living Lab. A tento náučný chodník vznikol v rámci projektu Living Lab Dropie a vďaka nemu na takýchto rôznych stanovištiach si deti môžu vyskúšať aplikáciu Living Lab. Sme veľmi radi, že vďaka tomuto projektu vieme tieto dôležité otázky a problémy priblížiť aj takouto interaktívnou formou našim návštevníkom, takou špeciálnou, možno skupinou, to sú aj rodiny s deťmi a vďaka nim tieto tablety s virtuálnym náučným chodníkom dokážu zastúpiť množstvo lektorov, lebo dokážu sprevádzať toho návštevníka po týchto adaptačných a mitigačných opatreniach vytvorených v rámci projektu Living Lab.